Ešte raz ďakujem za pozvanie. Ako počujete, prišiel som zo zahraničia a budem hovoriť aj zahraničným jazykom. Dúfam, že ešte rozumiete a pre tie mladšie ročníky by som možno zdôraznil dve slova. Súvaha, to je u vás rozvaha, a nehnuteľnosti, to sú nemovitosti. Tak to len pre tých mladších, teda, že keby náhodou nerozumeli týmto dvom slovám v mojej prezentácii. Ja začnem teda tiež promom, ja som tiež doniesol knižku a písal som ju, a to som prekvapený, lebo väčšinou, kde prídem, tak ju píšem najdlhšie a je najväčšia a najťažšia. Keď som ju vybalil z auta a porovnal s knižkou pána profesora, zistil som, že mám ešte čo doháňať. Písal som ju len 3 roky, má len 700 strán a váži asi polovicu z knižky pána profesora, ale zase je lacnejšia, musíme povedať, predávam ju iba za 380 českých korún, čo je náhodou tiež zvýhodnená cena oproti cene. V tejto mojej prezentácii by som chcel povedať nejaké témy z tej knižky, plus by som to pokorenil takými aktuálnymi udalosťami, ale teda nestihnem všetko, čo je v tej knižke, a kto má teda záujem o tie témy hĺbšie, tak odporúčam tú knižku. Ešte na začiatku mňa strašne prekvapilo, že koľko vás prišlo. Ja som si myslel, že vy nemáte to euro, vy máte tú starú dobrú korunu, vás sa eurokríza netýka, vy máte stabilné banky, takže vlastne čo vy vlastne musíte riešiť, ale to len žartujem, že teda ono sa to týka samozrejme aj vás, napriek tomu, že teda toto sú viac moje peniaze ako vaše, tak myslím, že keď to euro bude mať problém a keď tie naše banky zavrú, tak obávam sa, že aj vaše banky budú mať problém a budú zavreté. Ešte by som vám chcel pogratulovať k svetovému rekordu, teda včera, neviem, či viete, ste dosiahli svetový rekord, že výnos na dvojročných dlhopisoch vášho štátu dosiahol najnižšiu úroveň teda na svete, že teda som počul minus 1%, takže gratulujem. Najmä dôchodcom gratulujem, že teda tí, čo plánovali žiť z tých úrokov a z tých úspor, takže teda part-time job alebo nejaký iný spôsob. Čo teda, tak moja kniha sa volá, že Zlé peniaze, čo nie je príliš ako keby vedecký názov a mnoho ľudí si ma za to doberá, ale teda ja som to chcel povedať na začiatku, čo si myslím o tých našich peniazoch. Čo mi teda smrdí na tých peniazoch, ktoré zarábam z predaja tej knižky, to som si minule, keď som upratoval na tom stole tie peniaze, tak som si to znova tak zopakoval. Ono to išlo aj v tej slučke na začiatku, neviem, či ste si to všimli, keď ste sem prišli, ale preto to poviem iba rýchlo. Prvá vec, ktorá mi vadí, je, že sú to monopolné peniaze. Že ja som si nevybral, že na Slovensku sa má platiť eurom, vybrali to ľudia za mňa. Zároveň na Slovensku má tá naša centrálna banka, ktorá je teda pobočkou Európskej centrálnej banky, monopolné právo na produkciu tých peňazí. Ja by som chcel inovovať peniaze, ja by som chcel vydávať karpišové eurá kryté zlatom napríklad, ale to by mi dlho nevydržalo a skončil by som v base. Čiže toto mi vadí, to je prvá vec monopolné. Druhá vec, nekryté. Ale teraz, to zlato je vlastne len nejaký historická, no nie je úplne náhoda, ale historický vývoj, ale nemusí to byť zlato, že možno niekto vymyslí niečo iné. Ale mne sa páči to krytie tých peňazí, pretože to krytie obmedzuje, koľko ich je. Že to krytie je zámok na hodnotu v peniazoch, keďže nie je možné len tak si vyrobiť ďalšie. Že teda napríklad, keď chcete tú ďalšiu uncu zlata, musíte vyhubiť nejaký indiánsky kmeň, znečistiť ich rieky, vyrúbať prales, proste stojí to peniaze. Keď ale chce niekto vytvoriť 80 miliárd nových eur, tak Helmut príde do práce, zapne počítač a napíše 8, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, určite som sa pomýlil, ale tak viete, koľko má miliarda 0, dá Enter a okamžite za to môže niečo nakúpiť z ekonomiky. Dnes, toto som si nevybral náhodou, to sa deje v eurozóne každý mesiac, dnes si teda za to nakúpi najmä štátne dlhopisy a trošku podnikových dlhopisov. Čiže dnes my nemáme tú poistku v podobe toho krytia, že Helmut je obmedzený nejakým krytím tých peňazí. Dnes si Helmut môže robiť, čo chce. A to podľa mňa nie je dobré. A ono to potom vedie k tomu, že Helmut to preháňa a my strácame hodnotu z tých peňazí. Keď sa pozriete na spotrebiteľské ceny v Amerike, do vzniku zlých peňazí, čo ja datujem na rok 1971, kedy sa zrušilo akékoľvek krytie
peňazí vyspelých krajín zlatom, tak dovtedy tam bola nuda a odvtedy nám tie ceny rastú rýchlo. Tretia vec, tá tretia charakteristika, prečo sú dnešné peniaze zlé, je aj zároveň vec, prečo je bankový systém špeciálny. Prečo, a ja si to teraz pamätám, vy ste to asi nevideli v televízii, ale náš premiér počas vrcholenia tej krízy pobehoval nervózny a pred tými kamerami hovoril niečo v tomto zmysle, že musíme tým bankám dať toľko peňazí, koľko si vypýtajú, inak prídeme o naše peniaze. Zamyslite sa chvíľku nad tým, že ja som sa zamyslel, ale veľa ľudí sa nad tým asi nezamýšľa, že teda, a povedal všetko, čo potrebujeme vedieť o našom finančnom systéme. Bankový systém je špeciálny preto, lebo operuje na, to sa volá terminus technicus, na frakčných rezervách. To znamená, že v skutočnosti tam nemajú tie naše peniaze. Tie naše peniaze, ktoré my máme na bežných účtoch, požičiavajú na hypotékach alebo na úveroch, dávajú ich späť do ekonomiky. A keď my alebo iné banky chcú si tie peniaze vybrať, tak vtedy dochádza ku kríze. Dochádza ku kríze vtedy, keď všetci naraz si to chcú vybrať, alebo aspoň dostatočne veľká časť ľudí. Naposledy pri vypuknutí finančnej krízy to neboli ľudia, to boli iné banky, čiže banky bežali na banky, ale podstata je rovnaká. Preto je ten bankový systém špeciálny, pretože potrebuje ochranu. A tá inštitúcia, ktorá chráni tie komerčné banky, ja ju nazývam tak trošku hanlivo, to je tá centrálna banka, ja ju nazývam sociálnou poisťovňou bankárov. Že kam ide bankár vtedy, keď má problémy? Ide do sociálnej poisťovne, do centrálnej banky a vypýta si likviditu a tá ju vytvorí z ničoho. A podľa mňa systém, v ktorom to takto funguje, nutne vedie k tomu, že teda nekrachujú jednotlivé banky, ale v pravidelných intervaloch krachuje celý systém. Zachránili sme konkrétne banky a obetovali sme stabilitu celého systému. A toto je systém, v ktorom naďalej pôsobíme. Došlo k najväčšej finančnej kríze od druhej svetovej vojny a nič sa nezmenilo. Stále to funguje úplne rovnako, dokonca sa to zhoršilo. Banky, ktoré boli príliš veľké na to, aby padli, sa stali väčšími, lebo tie malé naozaj skrachovali a tie veľké zožrali ich trhové podiely. A na druhej strane to prepojenie štátov a tých bank sa ešte zintenzívnilo, lebo tie banky sa nakrmili z tých štátnych dlhopisov ešte viac. Prečo je dôležité, aké máme peniaze? Prečo je dôležité, že či máme dobré alebo zlé peniaze? Ten jeden aspekt je naozaj to, že teda mňa trápi, že čo sa deje s hodnotou mojich úspor, ktoré mám v peniazoch. Ale druhý aspekt je podľa mňa ešte trošku dôležitejší a súvisí teda s celou ekonomikou. Moja momentálne najobľúbenejšia metafora ohľadom toho, čo sú peniaze, je, že peniaze sú pamäť, peniaze sú databáza, peniaze sú pamäť spoločnosti. V peniazoch je zaznamenané, komu patrí aký výsek hodnôt z danej ekonomiky. No a ja hovorím, že keď niekto stále fušuje s tou databázou, že ju nafúkuje, pridáva tam tie vlastnícke tituly, tak v tom procese pomýli množstvo ekonomických aktérov. A teraz myslím podniky, investorov, domácnosti. A to pomýlenie vedie k tomu, že teda sa naakumulujú chyby v tej ekonomike, ktoré musia byť neskôr likvidované. A tá likvidácia tých chýb, to je to, čo voláme recesiou. Čiže my, keď v úvodzovkách stimulujeme ekonomiku, my mýlime ľudí a potom, keď oni zistia, že my sme ich zblbli s tou centrálnou bankou, s tými nízkymi úrokmi, tými novými peniazmi, tak vtedy dochádza k stretu s realitou a oni musia buď predať tú nehnuteľnosť, zavrieť ten podnik, alebo zlikvidovať celý ten projekt. Aby som teda ukázal aj nejaké dôkazy na moje šokujúce tvrdenie, mnoho ľudí, a to ma rozčuluje po tej kríze, hovorí, že to bola nejaká prírodná katastrofa, ktorú nikto nevedel predpovedať, že to sa nám len nejako stalo, musíme to prežiť a ideme ďalej, hej. No nebola to prírodná katastrofa, my sme chceli bublinu v nehnuteľnostiach. Teda nie ja, nie vy, ale napríklad ekonóm, ktorý sa volá Paul Krugman, ktorý je známy americký ekonóm, nositeľ Nobelovej ceny, on priamo radil centrálnym bankám, že to, čo potrebujete teraz spraviť po prasknutí inej bubliny na trhu technologických akcií, je náfuknúť bublinu v nehnuteľnostiach. Čiže žiadna náhoda, oni to chceli a podarilo sa im to, akurát nečakali, že to bude také drsné, keď to praskne. To, že centrálne banky robia bubliny, to som bohužiaľ ja nevymyslel, nie je to nová myšlienka, ktorá je v tej knihe. Vieme to už dávno, toto je z
z jedného pamfletu, ktorý varoval americkú verejnosť pred založením centrálnej banky, kde teda hovorili, že ak budete mať centrálnu banku, tá bude pravidelne nafúkovať tie bubliny a bude z toho zloba. Nafúkovanie bublín majú všetci radi, infláciu majú všetci radi, lebo inflácia sa ťažko rozlišuje od skutočného rastu bohatstva, skutočnej prosperity. Hej. Dajme tomu, že prevádzkujem večierku v Petržalke a začala inflácia, prichádzajú nové peniaze, ľudia dostanú nové peniaze, nakupujú u mňa viac. Ja si myslím, že to je skutočný dopyt, že skutočne tí ľudia sú bohatší, investujem do novej pracovnej sily, rozšírim prevádzku, no ale potom Alan Greenspan začne postupne zvyšovať tie úroky z 1,75 na 5,25 a vidím, že tí ľudia nevedia splácať hypotéky, vidím, že zrazu tie peniaze ako keby vymizli z tej ekonomiky a zistím, že som to prehnal s tým rozširovaním kapacít a musím prepušťať a musím možno zavrieť podnik. Čiže v tom búme všetci to majú to radi domácnosti, lebo je vysoká zamestnanosť, rastú mzdy, majú to radi politici, lebo platíte vyššie dane z kapitálového zhodnotenia, odvody zo mzdy. Čo nikto nemá rád, je samozrejme to vytriezvenie, keď praskne tá bublina, keď zistíme, že to bola ilúzia. Toto je ilustrácia, aká veľká bola bublina v tej Amerike. Ako sa im to podarilo, že Paul Krugman spolu s Alanom Greenspanom potlačili tie ceny nehnuteľností na 200. Že 100 bol dlhodobý historický priemer, to je index upravený o infláciu ceny nehnuteľností v Spojených štátoch amerických. Toto je prvá, druhá svetová vojna. Oni to vytlačili na 200, čiže to bola mega bublina, ktorá mala mega následky. Vidíte, že tie moje slajdy sú trošku menej sofistikované ako slajdy pána profesora. Nemám tam toľko tých schém, ale zase napríklad za týmto slajdom je pekný príbeh, že opäť to nie je nič nové, keď praskne bublina. My poznáme množstvo bublín z histórie. Na tomto slajde vidíte jedného známeho ekonóma. Vie niekto, aký je to ekonóm? Je to škótsky ekonóm, ktorý sa volá John Law. A on učil figle frakčných rezerv francúzskeho panovníka. V roku 1720 ho presvedčil, nech teda dajú dokopy banku. Tá banka brala skutočné peniaze v podobe vzácnych kovov a emitovala papierové peniaze, ktoré neboli plne kryté. Tie peniaze sa dostávali do ekonomiky a skončili najmä teda v jednej spoločnosti, to sa volala Mississippská spoločnosť, konkrétne v akciách tej spoločnosti. Bola z toho teda Mississippská bublina, ktorá následne praskla. Ľudia chceli zabiť Johna Lawa, ale nakoniec skončil vo väzení, dostal doživotie a teda myslím, že potom ušiel alebo čo. Ale my poznáme ten proces nafúkovania bublín. Čo by som zdôraznil, ale je, že dnes ten proces je omnoho zničujúcejší a to z toho dôvodu, že toto sa týkalo malého výseku francúzskej ekonomiky. Momentálne, keď centrálne banky synchronizujú svoje kroky, tak zblbnú omnoho viac ľudí, takmer celý vyspelý svet a potom tie náklady sú rádovo väčšie, ako boli kedysi. Tento slajd poukazuje na najdôležitejšiu funkciu centrálnych bank. Centrálne banky nevznikli ako inštitúcie, ktoré majú vyhľadzovať nejaký hospodársky cyklus a zvyšovať nezamestnanosť. Centrálne banky vznikli na to, aby financovali panovníka alebo suveréna. Na tomto obrázku je príklad z Anglicka. Toto je Bank of England, centrálna banka, druhá najstaršia centrálna banka na svete. Toto je britský premiér, ktorý si v roku 1790 prišiel zobrať peniaze na napoleonské vojny. Na tento slajd si vždy spomente, keď centrálna banka bude nakupovať ďalšie štátne dlhopisy a podľa mňa toto sa volá v ekonomickom žargóne, fiškálna funkcia centrálnej banky bude v budúcnosti extrémne dôležitá. Už to vidíme dnes u nás v eurozóne. To nebol Schäuble alebo francúzsky prezident, kto presvedčil Grékov, aby sa podvolili. To bola centrálna banka Draghi, ktorý zastavil program likvidity pre tamojšiu centrálnu banku a pohrozil, že teda nepodržia Grécko nad vodou a že Grécko teda bude musieť zavrieť svoje banky. Čiže už dnes tie centrálne banky sú najdôležitejšou pokladničkou. Ja ich volám, že je to najefektívnejší daňový úrad na svete, lebo má v každom momente má ruku vo všetkých našich vreckách. Na tomto slajde je zaujímavá jedna vec, že
keď máte fiškálne nezodpovedný štát, tak máte zlé peniaze. Že ono to práve z toho dôvodu, že tá centrálna banka je extrémne dôležitý fiškálny nástroj, tak súvisí to spolu. Hej? A toto, že nie je náhoda, že kedysi sme si v Taliansku nakupovali zmrzlinu za 1000 lír a zároveň Taliani nemali nikdy vyrovnaný rozpočet. Hej? Vyrovnaný rozpočet znamená, že teda na daniach a odvodoch vyberete toľko, koľko máte výdavky štátne. Taliani a Francúzi, im sa to nikdy nepodarilo, odkedy máme spoľahlivé záznamy o ich financiách. No a práve teda talianská a francúzska mena boli tie najmenej kvalitné meny v Európe. A teraz projekt eura v skratke. Máme košík pokazených jablk a do neho dáme jedno zdravé jablko. Hej? Hovorím o Nemecku. A dúfame, že sa stane zázrak a zo všetkých jablk budú zdravé jablká. Dopadlo to prekvapujúco. Nemecká centrálna banka, alebo teda nemecký výsek Európskej centrálnej banky už vyzerá menej ako Bundesbanka a viac ako Bank of Italy. Toto je ďalšia dôležitá funkcia centrálnych bank. Centrálne banky, keďže som povedal, že banky pôsobia na tých frakčných rezervách a že ten systém je inherentne nestabilný, musia pravidelne zachraňovať ten finančný sektor a práve preto finančný sektor vracia zdroje do regulácie a teda do svojho manažmentu. Teraz ako nie oficiálne, ale tak pozrite sa, zoberte si posledných ministrov financií v Spojených štátoch amerických alebo tých šéfov americkej centrálnej banky, či už je to New York Fed alebo totálneho šéfa a pozrite si, kde skončili. Hej. No sú to buď hedge fondy alebo americké investičné banky a to nie je náhoda, lebo to sú tí istí ľudia, že oni sa potrebujú a oni jeden bez druhého neprežijú. Čiže tam nie je náhoda a podľa mňa toto treba tiež zmeniť. Často sa hovorí, že zlyhal kapitalizmus počas tej poslednej krízy a to nič ma nerozčúli viac, ako keď počujem toto. A teraz vysvetlím. Vo finančnom sektore máte centrálnu inštitúciu, ktorá má monopol na produkciu peňazí. Hej. Tá inštitúcia sa stretáva, ja neviem, raz za mesiac a centrálne určí najdôležitejšiu cenu v ekonomike, cenu úverov. Hej. Centrálne určená cena. Plánovacia komisia, ktorá sa rozhodne, aká je správna cena pre nás všetkých. V tomto sektore v Amerike je vyše 60% záväzkov finančného sektora garantované americkým štátom implicitne alebo explicitne. Toto ja nemôžem považovať za kapitalizmus. Hej. Ak väčšinu vášho trhu garantuje, reguluje a určuje štát, tak to nezlial kapitalizmus, ale niečo úplne iné. Poďme na chvíľku ešte späť domov, teda ku mne domov, do eurozóny. Ja sa pozriem, či teda všetko stíhame tak, ako máme. Aj v eurozóne sme mali bublinu. Ja si pamätám, ja som kedysi bol proti euru, asi vás to úplne neprekvapí. Boli sme dvaja na Slovensku. A to malo svoje výhody, lebo všade, kde Európska únia organizovala také tie debaty o eure, tak to potrebovali vždy nejak vyvážiť. Tak tých, čo teda boli za a tešili sa, bolo samozrejme veľa, ale nás bolo málo, my sme boli len dva, takže sme boli úplne všade. Sme sa s Peťom Gondom z Konzervatívneho inštitútu všade stretávali, alebo sme sa suplovali. No ale ja si pamätám na tých diskusiách, raz som bol diskutovať teda s bývalým ministrom financií Miklošom a on argumentoval, že teda je dobre mať euro preto, že nech sa pozriem teda napríklad do toho Írska, čo to euro spravilo. Hej. Obrovský boom investícií, obrovský boom vo financovaní rôznych projektov, development, všetko, že írska ekonomika bola proste na drogách úplne. Hej. No a on toto považoval vtedy za výhodu eura a to bolo komické, lebo ja som varoval ľudí tým írskym príkladom, takže sme sa úplne nestretli a nakoniec sa teda ukázalo, že tá írsky rast bol bublinou a tie bubliny boli teda aj v Grécku a v Španielsku. V Španielsku máte ešte stále je množstvo miest duchov. V Španielsku je toľko nehnuteľností, že na
1,7 človeka prípada jeden apartmán alebo dom, hej, že to je úplne nafúknuté. Čiže ten istý príbeh, jak v Amerike, ale iné rozuzlenie. V eurozóne sme si povedali, že kašleme na Lisabonskú zmluvu, kde bolo napísané, že sme síce kamaráti, ale dlh jednej členskej krajiny je problémom tejto členskej krajiny. A rozhodli sme sa, že nie, že sme mušketieri, že jeden za všetkých, všetci za jedného. To sme sa rozhodli tak neoficiálne, teda rozhodli sa v Európskej centrálnej banke a rozhodli sa politici bez toho, že by sa spýtali ľudí. Ale takto to naozaj je, že momentálne teda niektoré krajiny visia na kreditnom ratingu iných krajín. Toto je starý obrázok, toto je Taliansko, ono tam už bolo, hej, že už aj talianské dlhopisy nakupovala Európska centrálna banka. V Európe sme sa teda neriadili s starým mongolským príslovím nepožičať krátka nepríjemnosť, požičať dlhodobá nenávisť. A obávam sa, že v budúcnosti budeme niesť následky tej nenávisti. A teraz to boli také výjavy jak z vojny, že keď Merkelová mala navštíviť Ateny, tak tam boli vojaci a policajti z celého Grécka, aby ju zachránili, aby ju tí ľudia nezabili, hej. Tak ďaleko sme došli v európskej integrácii, že priateľstvo medzi krajinami došlo do takého štádia, že Merkelová potrebovala viac ochrany, ako keď išla do Afganistanu. Ja hovorím, že to je aj vďaka euru, ja hovorím, že to je preto, že sme integrovali na silu, integrovali sme niečo menou, napriek tomu, že ešte na to nebol čas. No a momentálne teda riešime problémy. Tie problémy sa riešia takto, ako toto je opäť starý obrázok, ktorý ešte spomína iný program centrálnej banky, ale viac menej Európska centrálna banka vytvorí peniaze, dá ich bankovému sektoru, kedysi cez dlhodobé úvery, teraz cez kvantitatívne uvoľňovanie. Časť tých peňazí skončí späť v štátnych dlhopisoch a časť by mala končiť v podnikovom sektore a v raste úverovania. Tie nové peniaze, tuto je to znázornené na strašne zložitej súvahe Európskej centrálnej banky, toto je program kvantitatívneho uvoľňovania, to je ten rast súvahy Európskej centrálnej banky, ktorý funguje približne posledný rok, bolo už vytlačené 1000 miliard, čiže 1 bilión eur. Keby ste náhodou mali problém s veľkými číslami, tak si predstavte, že vytvorili 3000 eur na každého obyvateľa eurozóny. A teraz viem, že sa vám nechce počítať, ale 3000 eur je naozaj dosť. A akurát, že to až tak nefunguje, že to úverovanie podnikom stagnuje, hej, že vytvorili sme 1 bilión nových eur a úvery podnikom sú stabilné. Niekde ale tie peniaze končiť musia. Pán profesor už spomínal, časť z nich teda končí na tých finančných trhoch. Veľká časť z nich končí v dlhopisoch, lebo tie banky proste nakupujú tie štátne dlhopisy, aj vo vašich dlhopisoch, preto máte svetový rekord. Ale pozor, minimálne niekde v niektorých krajinách sa to tým centrálnym bankám darí a tých ľudí zblblí. Hej. Tie nízke úroky, keď ponúknete retailu nízke úroky, tak akože domácnosti väčšinou žijú v časovom okne pár rokov. Oni si nepamätajú, že úrok na hypotéke môže byť aj 7%. Hej. U nás si už všetci ako keby pamätajú len, že vysoký úrok na hypotéke si povedia tak 4%. Hej. 7% bol pritom priemerný úrok na hypotéke v roku 2007 na Slovensku a katastrofický scenár vyzerá ale úplne inak. Hej, že to vyzerá, to môže byť 10%, 15%, ale s tým nikto nepočíta a preto si každý bere tie hypotéky a práve preto tie nízke úroky podniky na Slovensku sú z hľadiska objemu úverov tam, kde boli v roku 2008, ale ich zamestnanci majú 2,5 násobok objemu úveru ako v 2008. Hej. A teraz niekto sa musí myliť, hej, že nemôžu mať obidvaja pravdu, hej, lebo tie hypotéky musia byť splácané zo zisku, ktorý vygeneruje ten podnik a na to si musí zobrať úver, aby investoval, aby ten zisk vytvoril. Hej. Podľa mňa sa milia obidve skupiny a kde si sa strednú v strede, akurát týchto to bude bolieť asi o niečo viac. Kde ešte vidno efekt tých nových peňazí, tak to sú tie štátne dlhopisy. Toto je taliansky štátny dlh, ktorý sa od krízy, teda od začiatku dlhovej krízy zvýšil na 132% HDP
a výnosy na talianských dlhopisoch padli na historické minima, že sú pod 2%. A toto je ďalší efekt teda tých novovytvorených peňazí, že uľahčujú zadlžovanie štátom, ktoré by mali už dávno šetriť a vytvárajú ilúziu toho, že teda šetriť netreba. Teraz rýchlo prebehnem riešenia v Európskej únii, teda to, čo mnohí považujú za riešenie. Hovorí sa o tom, že teda konečne už treba vytvoriť poriadnu fiškálnu úniu, že teda vytvorme jedno ministerstvo financií, ktoré povie, aké vysoké majú byť dôchodky v Taliansku alebo vo Francúzsku. Ale mne to pripomína situáciu, keď dvom nejde spolužitie už aj keď randia a povedia si, že poďme to vyriešiť tým, že sa zobereme, že síce nám to spolu moc neklape, ale keď sa zobereme, už to naozaj bude fungovať. A toto je momentálna snaha o vytvorenie fiškálnej únie v Európe, kde nefunguje ani tá menová únia, je podľa mňa veľmi nebezpečná. Máme totiž rôzne prístupy k autoritám, máme totiž rôzne prístupy k archivácii dokumentov na ministerstve financií. Toto ste si asi tipli, že to nie je nemecké ministerstvo financií. A máme určité napäté vzťahy, že toto je napríklad, čo si bývalý minister financií Grécka myslí o nemeckých veriteľoch. V takejto situácii dúfať vo fiškálnu úniu a v jednotlivé ministerstvo financií, kde úradník Franc povie, že znižte dôchodok Giovannimu, si myslím, že je pomerne iluzionistická predstava. A obávam sa, že môže viesť k tomu, že napríklad nejaká krajina sa rozhodne vystúpiť po vzore Británie. Ale keď vystúpi z eurozóny napríklad Taliansko, tak to bude obrovská zábava. Toto je najdôležitejší graf eurokrízy a budúcnosti eura a na základe tohto grafu ja tvrdím, že euro nemôže prežiť 10 až 15 rokov. Tento graf ukazuje deficit Francúzska. To je to, čo som vám už ukazoval, že Francúzi nevedia vyrovnať rozpočet dlhodobo, ale aspoň by mali ten deficit stláčať k tým 3%. Tu sú 3%. Mali sme na to fiškálny kompakt, two-pack, six-pack, a to prvé sa volalo Pakt stability a rastu. Nič z tohto nedonútilo Francúzsko dodržiavať fiškálne pravidlá. Ja vravím, že nikto nedonúti Francúzsko dodržiavať fiškálne pravidlá. Francúzsko bude pravidelne vyjedať tú spoločnú špajzu a preto to euro musí skôr či neskôr skončiť. No a dostali sme sa na takmer úplne koniec mojej prezentácie. Súhlasím s identifikáciou problému naznačeného v predchádzajúcej prezentácii. Máme príliš veľa dlhu. Ten dlh narastol od poslednej finančnej krízy, ale vyzerá splatiteľne, pretože máme nízke úroky. A teraz môžete ma presvedčať o tom, že nízke úroky máme navždy, že budeme mať nulu navždy. Ja si ale skôr myslím, že oni skôr či neskôr sa začnú vrácať k historickým priemerom a ja neviem, možno pôjdu na 2, 3, 4% späť. Ak ale základné úroky pôjdu na tieto hodnoty, ktoré sú z historického hľadiska priemermi, ani nie extrémnymi priemermi, tak množstvo krajín nebude schopné splácať svoj dlh, čiže bude nutná buď reštrukturalizácia, alebo ničenie tých dlhov infláciou. No a podľa mňa v konečnom dôsledku to bude kombinácia týchto dvoch prístupov. To znamená, že časť sa zničí tým, že teda napríklad keby Taliansko vystúpilo z tej eurozóny, tak časť dlhu odpíšu, lebo to dajú do tých lír. Ale časť sa tie centrálne banky budú snažiť stiahnuť z tej ekonomiky na svoje súvahy, čo v konečnom dôsledku znamená infláciu. A teraz sa ma spýtate, ale kde je tá tvoja inflácia? Veď centrálne banky to už robia, už nákupujú tie štátne dlhopisy a my infláciu nevidíme. Naopak, my sa bojíme deflácie. A ja vám poviem, veríte na zlú rovnicu výmeny. Vaša rovnica výmeny sa díva iba na HDP a zabúda, že pán profesor Fischer kedysi tú rovnicu výmeny mal s T-čkom. Tam boli všetky transakcie v ekonomike. A tam boli aj finančné trhy, tam boli aj akcie a dlhopisy. A ja tu vidím infláciu. Akože akcie narastli o 300% od 2009. Ťažko sa dostať k výnosom vďaka tomu. A už ako hovoril profesor Hayek kedysi, že keď nalievate peniaze do ekonomiky, tak to nie je tak, že ako s vodou, že niekde to nalejete, hladina naraz všade vstupne. Ono závisí od toho, kam to lejete a je to skôr ako med,
že najprv sa robí kopec, ale ten nakoniec naozaj zdvihne celú hladinu, akurát to trvá. Hej? A podľa mňa sme presne v tejto fáze. Ten kopec, to sú akciové a dlhopisové trhy, ale skôr či neskôr to začne presiakať do zvyšku ekonomiky a začne to dvíhať ceny aj inde. Toto je ďalší komplikovaný graf, ktorý špekuluje nad tým, že či sa to náhodou už nedieje, keď, neviem, či sledujete americkú situáciu, ale v Amerike majú niečo, čo sa nazýva jadrová inflácia už nad 2%, hej. Že zároveň im rastie jadrová inflácia, zároveň im spomaluje ekonomika, čo teda môže viesť k podozreniu, či sa tam náhodou nedostávajú do stagflácie. V dvoch vetách, aby som len nekritizoval, aby som naznačil svetlo na konci tunela, čo teda treba spraviť, ako to zreformujeme. No mám kopu nápadov, ale obávam sa, že žiadne reformy sa nechystajú, že finančné pandy budeme zachraňovať v budúcnosti aj naďalej, že teda nebude kapitalizmus platiť pre všetkých úplne rovnako, lebo ten jeden prsteň, ktorý ovláda všetky ostatné prstene, si nikto dobrovoľne z prsta dole nedá. Hej? A teraz nikto myslím politikov a finančníkov. Keď ja mám veriť v reformu, tak musím veriť v to, že politici si dobrovoľne zoberú z prsta tento zázračný prsteň a vyrovnajú rozpočet, napríklad tí francúzsky, alebo že Goldman Sachs dobrovoľne odmietne pomoc amerického Fedu a v roku 2008 skrachuje. Hej. Na tieto veci ja neverím, preto si nemyslím, že nás čaká reforma toho finančného systému. Preto si myslím, že to bude pokračovať, že sa budeme baviť o tom, že či je silnejšie euro alebo dolár a obidve tie meny budú strácať množstvo hodnoty oproti reálnym statkom, tuto zobrazeným napríklad v podobe toho zlata. To zlato práve preto, napriek tomu, že nie je oficiálnym peniazmi, si zachováva extrémnu peňažnosť a je po dlhopisoch, to sú japonské dlhopisy, americké dlhopisy, toto je menový pár dolár-euro, je to najobchodovanejšie aktívum stále, hej, a podľa mňa toto bude pokračovať. Aké z toho plynie celé ponaučenie pre nás, obyčajných ľudí? Ja som tú knihu, som nechcel byť uštipačný a nechcel som to skončiť iba tými ťažkými teóriami a nie príliš veľkým optimistickým pohľadom do budúcnosti. A tak som tam dal taký 7. diel, kde píšem, že no dobre, ale čo s tým si mám počať ja, obyčajný človek, tak ja tam píšem, teda ja neviem, čo si máte počať vy, ale píšem, čo robím ja, hej, že teda keď toto všetko viem a mám takýto názor, tak teda ako to implementujem do svojho života. A neprejdem všetky tie body, ale zdôraznil by som ten prvý. Treba si uvedomiť, že keď príde ďalšia kríza, a teda v tomto sa zhodneme, že teda asi nejaká ďalšia príde, neviem úplne presne, ako bude vyzerať, ale kopa toho dlhu raz začne robiť niekomu problémy, tak im netreba veriť. Teda komu im, teraz myslím šéfom centrálnych bank a tým čelným politickým predstaviteľom, lebo si treba uvedomiť, že ten systém je naozaj postavený na dôvere a to, čo oni hovoria, je nástroj monetárnej politiky. Hej. Aby vás ovplyvnili, aby vy ste sa správali nejakým spôsobom, aby ste pomáhali zabezpečiť stabilitu toho systému, ktorá tam nie je. Hej. Teraz, ako to sú dosť drsné vyjadrenia, nie? Že ako neveriť tým vzdelaným, múdrym ľuďom, ktorých sme tam dosadili. Mám kopu príkladov, stačí sa pozrieť napríklad to, čo hovoril Trichet koncom roku 2011. Hovoril, že kto vsadí peniaze na to, že Grécko bude reštrukturalizovať svoj dlh, tak o svoje peniaze príde. Keby ste to spravili, tak zarobíte 1000% za pol roka, lebo začiatkom roku 2012 ho naozaj Grécko reštrukturalizovalo. Šéf Cyperskej centrálnej banky 2 týždne predtým, než zavreli banky a zdanili tamojšie vklady, sa vyhrážal Financial Times tým, že ich poženie na súd za to, že špekulovali o niečom takom a písal tam, že to je protiústavné, to nie je možné, v čase, keď sám posielal peniaze do Anglicka. Takže ponaučenie, uvedomte si, že niečo môže byť teda verbálna monetárna politika, neverte všetkému. Naopak, čím viac vás o tom presvedčajú, väčšinou je rozumné spraviť opak, lebo opak bude asi pravda. Asymetrická bolesť dlhu, to je dôležité, teda najmä tam, odkiaľ ja prichádzam. Veľa ľudí sa ma pýta, mám si zobrať tú hypotéku a ja hovorím, že zober si, ale keď ju nepotrebuješ. To znamená,
treba si zobrať hypotéku, keď viete tú hypotéku v prípade problémov po tej jej fixácii pri tých nízkych úrokoch relatívne rýchlo splatiť. Vtedy nie ste ako keby zajatcami toho rizika, že tie úroky raz porastú a doženú vás do stavu, že nie ste schopní splácať ten dlh. A toto je tiež dôležitý bod. Keďže štáty majú problém s vysokými dlhmi, tak budú mať problém so splácaním svojich záväzkov. Jeden z najdôležitejších záväzkov, ktorý ma zaujíma od nášho štátu, je dôchodok. No a keďže ja neverím na solventnosť, dlhodobú solventnosť napríklad môjho štátu, a zároveň máme takú divnú schému, že momentálni pracujúci platia súčasné dôchodky, dnes sa ešte s 2 pracujúcimi skladám na jeden dôchodok, že sme traja, 3,3 Slováka pracuje na jedného dôchodcu. Keď ja pôjdem na dôchodok, tak to bude 1,6 a možno ešte menej, hej. Počas môjho dôchodku to klesne na 1,1, hej. A teraz buď ja verím, že tomu chudákovi zoberú všetko, aby ma uživil, alebo verím, že ten dôchodok nedostanem. A teda, keďže už dnes tá miera zdanenia prevyšuje 50%, už na dnešných pracujúcich, tak si myslím, že tie dôchodky dôstojne nedostaneme. No a teda takéto riešenie, to bolo kedysi, ale hádam, k nemu už nepristúpime. A ešte, aby som teda tému tejto konferencie spomenul, že je dobré takto, že Grécko a Cyprus ukázali, že sa dajú zavrieť banky aj vo vyspelej Európe. Mali by sme veriť vlastným očiam a keď tie problémy sa začnú opätovne zhoršovať, mali by sme sa nachystať na to, že je to možné aj u nás. A ako sa chystať na to? Jedna vec je mať hotovostnú rezervu. A teraz, kto má hotovosť, ten je pohotový. A väčšinou sa odporúča teda 6-násobok výdavkov domácnosti. Že teda, aby ste udržali pri živote domácnosť na 6 mesiacov, napriek tomu, že sa nedostanete k svojim peniazom. A otázka je, v čom by ste mali mať tú hotovosť. A ja, keďže si myslím, že tie peniaze sú zlé, tak samozrejme hovorím, že nie len v tých zlých peniazoch, čiže v tom doláre a v eurách a vo vašich korunách, ale časť toho by ste mali mať aj v tých teda starobilých dávnych peniazoch, to sú tie vzácne kovie, že striebro a zlato. Na jednej strane vám môžu dať likviditu v prípade tých bankových prázdnin, ktoré nie sú moc veselé. Na druhej strane predstavujú určitú formu poistenia voči tomu katastrofickému scenáru, lebo práve v tých katastrofických scenároch oni majú tendenciu rásť na hodnote. To je z mojej strany všetko, teda neúplne. Tiež súhlasím, že zdanenie majetku bude veľká téma v nasledujúcich rokoch. Príjem uteká, hej, to vidíme, ale majetok uteká o mnoho ťažšie, teda najmä nehnuteľnosti. Tu nájdete 300 grafov, ktoré som nedal do tej knihy, lebo som tam nedal ani jeden graf, keby vás to náhodou zaujímalo. A ešte by som povedal jednu vec. Píšem pravidelný týždenník, ktorý posielam na maily, čiže na tieto témy. Čiže ak má niekto z vás záujem, pošlite mi mail, svoju adresu a ja vás zaradím k odberu. To je z mojej strany všetko. To byl pan Juraj Karpiš. Děkujeme. Ďakujem.